Takže dobrý deň, prajem. Na pozápasovej tlačovke vítame trénera hostí a takisto trénera domácich. Poprosíme o celkové hodnotenie zápasu. Slovo má pán tréner hostí, nech sa páči. Ďakujem pekne. Tak, dneska zaslúžené víťazstvo domácich, hlavne prvý polčas boli agresívnejší, rýchlejší, dôraznejší, viac šanci mali. My sme absolútne nestíhali, čo sa týka agresivity dôrazu. Dostali sa do trojgolového vedenia, cez polčas sme nejakými striedaniami chceli zvrátiť, alebo aspoň sa vrátiť do zápasu, ale bohužiaľ sa nám to nepodarilo a treba len pogratulovať domácim k víťazstvu. Tréner domácich, takisto. Tak ako povedal kolega, sme mali veľmi dobrý prvý polčas, dobre sme vstúpili do zápasu, napadali sme dobre supera, vedeli sme, keď dáme priestor, že vedia hrať, vedia si to dať a to sa potvrdilo v niektorých fázach, kedy dostali chlapci priestor a vedeli si to rozhodiť a tak som povedal, v prvom počase sme položili základ víťazstva a druhý počas už sme si to ustrážili a som rád za 3 body a konečne za aj góly. Ďakujem. Ešte trénera domácich poprosíme, teda je tu dvojzápasová, nebudeme hovoriť séria, ale z vášho pohľadu teda víťazstva 3-0 predtým, rovnaký úspech vo zvolenie, tak možno je to asi to, že čo hovoríte od začiatku sezóny, že teda musí sa to niekedy zlomiť, lebo tie výkony boli naozaj dobré, kvalitné a už sa to ukazuje, dajme tomu, alebo v čom to je teda tie dve výhry? Tak my sme aj v predošlých zápasoch hrali dobre, mali sme šance, len nedávali sme góly, no a teraz nám to tam začalo konečne padať, tak sa to premietlo aj tá naša hra do výsledku, o to sme radi. Tréner hostí, možno tie 3 relatívne rýchle góly počas 3-0. Čo asi v šatni potom vtedy, pri takomto vývoji trénera si povie hráčom, zverencom, asi po čom ste túžili teda najviac asi? Tak tam ani nejaké zvýšenie hlasu nie bolo potrebné, pretože to by nemalo žiadny zmysel. No, chceli sme to striedaniami oživiť, lebo nám absolútne nefungovala ľavá strana, kedy sa tam dostávali do prečíslenia a tam nás prehrávali. No a druhý polčas hovorím, chceli sme sa vrátiť nejakým kontaktným gólom, ale bohužiaľ dneska sme mali možno jednu situáciu takú v zápase a boli sme málo nebezpeční, alebo vôbec neboli nebezpeční. Takže nepodarilo sa nám to. Dobre, posledná vec na trénera domácich. Záverečný zápas, respektíve už odvetný zápas v Zlatých Moravciach. Odohrali ste s nimi 2 súboje, ten prvý doma pomerne nešťastný, premiérový, prehral 0-2, góly prišli až v závere, tam bola aj červená karta. Výkon určite bol solidný v tom čase. Nedávno ste hrali u nich pohárový zápas, kde ste boli, myslím, že aj lepší na šance herne. Napriek tomu ste neúspeli tam. Do tretice všetko dobré? S akým nastavením možno budete aj do mnoha veci? Tak ja verím, že po prvom zápase, druhom, že teraz by mohol prísť, ale to je, uvidíme, jak chlapci zregenerujú, lebo tam Kousi sa zranil a Artur Paskovský je zranený, takže uvidíme, jak to dúfam, že sa nejak vyzbierame 11 a že my povieme to isté, budeme hrať a viem, že budeme mať šance a že ich budeme premeniať v posledných 2 zápasoch.